prvé kroky, keby vás volili za primátora, aké budú prvé vaše kroky, čo urobíte, či už na meste, alebo vzhľadom aj k Banskom Bystričanom? Prvé kroky vo funkcii primátora, predovšetkým budem sa musieť zoznámiť so súčasným stavom Mestského úradu, mestských organizácií, odborných útvarov mesta, samozrejme Mestskej polície tým pádom a ako som povedal, mestských, to je prvé. Na základe toho krátkeho, by som povedal, prierezu týmito organizáciami, Mestským úradom, určite budeme vedieť, ktoré kroky budeme musieť konať. Ja mám istú predstavu, samozrejme, čo sa týka, som to aj teraz povedal v tlačovej konferencii, čo sa týka práce odborných útvarov mesta, Mestského úradu, aj Mestskej polície. Čiže sú to kroky, ktoré budú pravdepodobne, môžu sa urobiť okamžite a budú to kroky, ktoré budú možno nejaký časový údel budú potrebovať, aby sme to mohli realizovať. Takže toto je čiže zmapovať súčasný stav v meste. To, čo podlieha primátorovi mesta priamo.